dneska si tam nového videa z Fortniteu. Už som prišiel, jak to budem robiť. Budem to robiť takto. Už budem natáčať asi iba Fortnite. Ale Brawl Stars budem natáčať. A mám predtočené asi 2 videjka. Kam padnem, ja som úplne zabudol. Mám predtočené 2 videjka. Tie skúsim vydať niekedy. Tam si označím. A je to aj môj brat. Hrá tu Brawl Stars. Čo je to? Tu je niečo. Tu vidím niečo. Niečo tam je. Aha. Tak to som sklamaný. To mi iba na mape ukáže. Aha, tu je to. Aha, mám firebending. OK. Barely. OK. A čo to tuto robí? Veď ja už mám až 4 tie ohňové mytiky. Zlatý banán. Pumpička. No, prčic. Tak. Je tieto Fortniteové videá radšej nebudem strihať. Možno začiatok, aby ste videli úplne všetko. A toto bude zatiaľ iba taká obyčajná Fortnite hra. A potom už budeme ručiť také challenge a tak. Tu sa fajtí, to mi je jedno. Šú, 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 šú. A ja som včera pozeral takú jednu vec. Neviem, kde je, na nejakej stránke. No to je jedno. Kto by chcel z nejakých hráčov, tu máte zadarmo. Čo mi to tu padlo? Ty kokos! Sice s touto zbraní nehrám, ale okej. Shieldy mám plné. Airbending. Si vezmem místo tohto. A máme tu typečka. Idem na ňo. Aha, to je NPCčko. Tak čauko. Ja idem niekam inám. Ja idem tuto niečo aktivovať, ak to tu je. No už to tu není, už to asi odstranili. Alebo to tam ani nebolo. A mám tu typečka. Mám hrozný aim. Som dead. Toto nikto nevidel. Toto bolo hrozné. Veď som mal fialovú fenzinu a ja som umrel. To nie je normálne. Čo? Počuli ste ma? Áno, je to môj brat, už som asi hovorila, mám 41 skinov. Napíšte mi do komentáru, za akým skinom mám hrať. Ja si dám asi... A napíšte do komentárov, Ja si dám agenta. koho si mám dať z týchto brawlerov. Tam nič není vidno. Tam je El Primo. Tak koho si mám dať? Nikoho. Vyberte. Zahráme si jednu dobrú minihru, čo poznám. Iba to nájdem. To je tuto, ja to mám vo favorites. Ne, nemám to vo favorites. Kde to je? Aha, toto. Minigame box PvP. Dám tomu favorite, aby som vedel.
A pekne si tu zatancujem. Toto je hrozný dance. Tento je dobrý. A mám aj toto za 600 výbakov. To bola najväčšia chyba, čo som kedy urobil. Alebo dám miniskin. Dám Star Wars. To bol taký, ja som hral ešte vtedy, keď boli tie meče. A znova prídu tie meče, lebo bude taký veľký Star Wars update. To mi zdá, že 3.5. Áno, 3.5. bude taký veľký update. Povedz mi, kto by chcel mať Hypercharge na šalene. Dobre sa pýtam, že ste to počuli, že Hypercharge na šalene, to je dobré. Šalena je dobrá, lepšie než Poco určite. Preto Poco nemá Hypercharge. Full piece. Toto mi je teraz jedno a ja nejdem spektiť. Tuto, keď si zapnete túto minihru, tam hore vidíte aj kód. Tak tuto máte takéhoto typka a ten vám dáva XP. No ale teraz to nefunguje, lebo sa hrá, až keď idem zatiaľ spektiť. Teraz budem spektiť a keď sa už bude hlasovať za hru, to päť niečo skúša. Ja to viem aj ja. A hrám na Xboxe. Dobre. Ja som skúšal hrať na klávesnici a ja som si tam nastavil takú vec, že možno to je na každej, že edituje, že nie že editujem, ale že buildím, ako keby sa mi prepínajú buildy tým koliečkom. A na ovládači sa mi hrá lepšie. A na mobile to je najhoršie. Pre nás. Na mobile som aj hrala, to bol horor. Extrémne sa to lagovalo. Nenormálne inspektiť niekoho iného. Vidíš, aj tento typeček to robí. Poď, dobre, ešte. Pozor na zónu. OK, dead, zomrel na zónu. Pozor. Typek vie dobre editovať, o mnoho lepšie než ja. Ešte jeden? Ešte ten spevák, alebo kto to je. To už to hovoril vo videách. A taký, čo hrám ja, ale nehrám. No čo kempíš? Ja sa pozriem na toho druhého. On je tam hore. Dám mu headku. Dobre. OK, a teraz vám ukážem toho. Tu teraz sa hlasuje za minihru. Ja nebudem hlasovať, aby som stihol tohto. A keď to budete stlačiť, tak to bude dávať XP. No teraz to nedával XP. Čo? Nič nevidím, zaprčiť. Mal som si nejaký tmavý skin. Ojoj. To by bolo jaké mega. Toho Milesa by som si dal. Toto je to dobré. Aj. Jau, jak ma dal. Ja som ani po niekom nestrelal. Typek je dead. Dokonca to ani nie je dobre vidno cez mobil. Typek skapal. Ešte jeden. Dáš ho, nedáš ho. Smola. Môžeš ešte tancovať. Nehočne. Už 10 minút trvá toto videjko.
Musím musieť viac snažiť. Hlavne nie OG loot. Prečo to nedáva XP? To dáva to XP, iba to nevidím. Ja mám takú taktiku, že urobím toto. Ty kokos! OK, tak ja to livujem. Neznášam túto hru. Dáme si, skúsime. Ja viem. Dáme si Star Wars. Áno, dobrý nápad. Ak tam budú laserové meče, bude to, dám tomu like a favorite. No mi strašne chýbajú. Zajdem do Battle Passu. No, tak nič. Ešte jeden level a potom ešte 5. Ja si chcem odomknúť iba tohto fialového Hadesa. Lebo to sú webáky. Čo to tak dlho trvá? Tak som zatiaľ niečo rozprávaj. A čo ale? No ja neviem, tak tam niečo rozprávaj. Strašne dlho to je. Už to nejak dlho trvá. Kopni o tej telke a naštartuje sa. OK, už to ide. Typek má 52 kg. Ostatní majú 0. Takže, toto je akože celý ľud. Tak ja si vezmem fišku. Nie, slap juice. Ja to nechcem. Ej! Ja chcem slap juice. To môžeme tu zabíjať. Čo je toto? Čo ide po mne? Teamujem! Ale veď som si nezobral zbrane. Že to môže dostať ban. No, možno. Kde je? Vyhodíme toto. Tárka je dobré. Pumpu si vezmeme. Táto je jaká stará. To je dobrá. A ešte mi chýba movement, takže si vezmem ten grappler. A namiesto tejto fišky si vezmem tú snipu. Huntingu, áno. Idem huntiť. To je jaký veľký. To nie je Star Wars. Asi tam dole bude niečo. OK, padám. Liezam XP, OK. Skúsime liezať? Či ma nezostrelia, či sú dobrí. A akože mám jak stade to výsť? Kto vymyslel túto mapu? Mi sa strašne páči toto auto.
Prejdem typka. To je také OG Rocket League. Ja som troška lietal. A ja si chcem zobrať originál od Rocket League. Nie je to, čo sa premení. Čau, Solidu. Najhoršie je, čo som kedy videl. Je tu potom taký trik. Aha, toto je dobre. Ja si dám Slurp Juice. Ja si nemôžem dať aute Slurp Juice? Hej, on mi šlohol auto! Do tohto chcem ísť. Jau, ty kokos. Áno, toto je to originál od Rocket League. Toto vie robiť toto. Aj. Vie lietať. A teraz idem urobiť typkovi. Sorry, typečku. OK, livujem to. Dneska by to bolo všetko. Dajte like a odberačus.